Nájdi si chvíľu na pohodlie. Nemusí byť dokonalé. Stačí, že si tu. Uvedom si, že nemusíš mať dobrý deň, aby si sa mohla cítiť o niečo lepšie. Stačí malý posun. Začni pomaly nádychom nosom a ešte pomalším výdychom ústami. Dovol, aby bol výdych dlhší než nádych. Zopakuj to ešte zo 3-krát. Je to naozaj dôležité pre upokojenie tvojho nervového systému. Všimni si napätie, únavu alebo nepohodu. Nemusíš ich odstrániť. Stačí im dovoliť, aby tu na chvíľu boli. A práve teraz je to najviac, čo potrebuješ. A teraz už len počúvaj. Budem opakovať afirmácie a ty ich môžeš opakovať v duchu alebo nahlas. Som v poriadku aj vtedy, keď deň nejde podľa mojich predstav. Ja som v poriadku aj vtedy, keď deň nejde podľa mojich predstav. Ja som v poriadku aj keď deň nejde podľa mojich predstav. Ja som pokojnejšia s každým výdychom. Ja som pokojnejšia s každým výdychom. Ja som pokojnejšia s každým výdychom. Ja som otvorená malým zlepšeniam. Ja som otvorená malým zlepšeniam. Ja som otvorená malým zlepšeniam. Ja som ochotná cítiť sa aspoň o kúsok lepšie. Ja som ochotná cítiť sa aspoň o kúsok lepšie. Ja som ochotná cítiť sa aspoň o kúsok lepšie. Ja som v bezpečí práve teraz. Ja som v bezpečí práve